Ahojte, a v dnešnom videu vám ukážem také staré rádio. Tu je toto rádio, také tu pekné, také to zajverké to je, tak to bude zozadu. A tu je ako aj na kazete toto. Takže to je aj na kazete, to je rádio, aj také keby prehrávaš na kazety. Tu sa dáva ako hlasitosť, tu dáva nám neviem presne čo, ale niečo tam tiež krúti. Tu sa ako celá zapína, tu sa potom zastavuje. Tu ide ako dopredu, no kazeta, do toho, dozadu. A tu sa ešte môžeš dať ako, že to je mikrofón a to sa zapisuje ako na kazetu. Aj tu je rádio, že to je obyčajné, keby aj rádio sa dá používať, že tu si zapneš rádio. Aj štart zapneš. A napríklad tu, zapneš toto rádio, tak krúti, že toto ide dopredu alebo dozadu. A nastavíš akú voľnu a také. Že napríklad tu je D a tu je D napríklad. Víš, a to tak tu vidno. Aj tu antena je, on trošku sa pokazila, táto antena, že ako som, proste sa toto, vytiahla sa antena, proste, že už to treba opraviť. Až tak to neviem opravovať, a to ešte je ku tomu taký kábel, to je ako do elektriky, vám ukážem ako aj funguje, lebo to funguje ešte to rádio. A to je taká ručka na to, aby si ho nosil, je dosť aj ťažké. Teraz som ho otočil a tu je na baterky, také tu. Tu je na baterky, sa dávajú také obrovitánske baterky, sa tu dávajú, také asi 4 alebo 6 baterky, sa dávajú také veľké. Samozrejme sa dajú kúpiť. Tu sa dáva ten kábel, ako čo do zastrčky. On sa rozmotal ten kábel a to sa dáva do toho. Takto. Potom sa dá toto do zastrčky a funguje rádio aj bez batériek. A to ešte niečo to sa dá niečo ku tomu ešte zapnúť, neviem presne čo, ale nejaký taký konektor ešte také nemám presne, ale tu je niečo ešte napísané pojené na dne. Ešte ja mám kazety, také tu. Mám kazety, ale tam niekde na pôjde, alebo kde sú také kazety. A to je špinavé to tu je, ale treba by to aj vyčistiť. Dobre, ideme to zapojiť, chcem ukázať, ako to funguje. Dobre, idem to už zapojiť, to aj funguje, som to už zapájal. Dobre, idem to zapnúť. Teraz to napríklad dám sotný. Teraz napríklad môžeme hľadať, mám dať hlasitosť aj. O chvíľu sa vrátim, keď niečo nájdem. Tam som niečo našiel, budete. Ako to zle počuť, ale niečo tam počuť. A nejaká hudba počuť, že to aj funguje toto, aj dokonca bez antény, alebo tam trošku pokazilo sa. A budeme ďalej hľadať. No som našiel, neviem čo tam to hovorí. Tam trošku niečo iné, napríklad dámka. Budeme niečo hľadať. Dúfam, že počujete, no to je. Tam niekto hovorí po nejakom inom jazyku. Trochu počujem, tak slabo, lebo nie je to antena. To vidím teraz ešte niečo ďalšie, napríklad na U. Idem ďalej hľadať. Lebo som nič nenašiel, tak môžeme aj vypnúť. Už to môžeme aj vypnúť aj zo štrčky. Ešte vám ukážem fotky. To je z toho videa všetko, dajte lajky aj odber a čus.